Git zaznamenáva históriu a vývoja projektu. Git ti dovoluje vyrábať zálohy a kópie tvojho kódu a dovoluje ti kedykoľvek sa so vrátiť v čase, skákať medzi rôznymi verziami tvojej aplikácie a taktiež veľmi jednoducho, viac menej jednoducho, dovoluje pracovať v týme. A ono... Väčšina git kurzov podľa môjho názoru ťa zavalí rôznymi, čiže toto je milión príkazov, tieto príkazy píš do konzole a ty ešte poradne ani nevieš, že prečo, že na čo to celé je, že prečo sa git používa v tímoch a že či to potrebuješ, aj keď napríklad pracuješ sám. Takže ja samozrejme ťa tiež naučím tie základné príkazy, všetky ti ukážem, neboj sa ty nišť, ale predtým môj cieľ je, aby ty predtým si veľmi dobre rozumel, veľmi jasne rozumel, že na čo to celé je naučíte Git, naučíte GitHub od základov. A toto je, celý tento kurz je zdarma na YouTube. A keďže to je YouTube, ty vieš, čo máš robiť, akože like, odber, odber ma poteší. A keď sa ti naozaj páči tento kurz a chceš ďalšie takéto kurzy a chceš ma podporiť v tvorbe takýchto kurzov, tak mám aj Patreon. Môžeš mi, daj, aj mi peniaze, keď chceš, ako ja nebudem proti. Hm, ok, poď gitiť. Git zaznamenáva históriu vývoja projektu. Robí kopie, robí zálohy, hovoríme tomu verzie tvojho projektu. A kedykoľvek ty môžeš skákať hore-dole medzi verziami. Okrem iného. Git robí zálohy a všetci vieme, že zálohy ti zachránia zadný otvor. A prvé dve časti tohoto kurzu budú také teoretické. Vysvetlím ti, čo je Git, čo je GitHub, potom inštalujeme Git, potom píšeme príkazy. Ja naučím ťa najčastejšie git príkazy, ale predtým ti polopate vysvetlím, na čo sa to vlastne používa. Lebo akože, keď človek začína, nikto mu to poriadne nevysvetlí. Že č, č, iba ti povedia, že toto píš do konzole a ty ani nevieš celkom prečo. A celé ti to môže prísť ako extrémne komplikovaný spôsob, ako spraviť súbor, uložiť ako. Že už ti nestačí iba uložiť súbor, ale musíš 4 príkazy v konzole spustiť zrazu kde Git hlavne primárne je pre týmy ľudí, dovoluje viacerým programátorom robiť naraz na tých istých súboroch bez toho, aby si ich navzájom prepisovali. Ak si sám, nepotrebuješ Git používať, ale môže ti zachrániť večeru. Ja budem rozprávať z pohľadu programátora, ale Git je užitočný pre kohokoľvek. Učiteľ, čo vymýšľa domáce úlohy, môže používať Git. Dizajner si môže ukladať rôzne verzie loga, na ktorom pracuje. Keď píšeš knihu, môžeš Gitovať. Git nie je o kóde. Git je o projektoch. Git je o súboroch. Aj keď pre mňa ako programátora bude hlavne o kóde. Čiže píšeš kód. Potom ti napadne nejaký iný spôsob riešenia problému. Tak vymažeš funkciu, ktorú si napísal a napíšeš druhú. Ale potom zistíš, že vlastne tá prvá bola správna. Ale už si ju vymazal a bol si hlúpy a nemáš zálohu a trháš si vlasy. Ak nejde o nič veľké, hej, ty vždy môžeš každú chvíľku si robiť nejaké, že súbor Uložiť ako, robiť si zálohy a keď potom zistí, že nová verzia súboru nefunguje, tak vrátiš sa k tej záložnej. No ale to je iba jeden súbor. Kód takej fičúry môže byť často rozložený cez niekoľko súborov a niekoľko adresárov. A není šanca, aby ty si si zapamätal všetky zmeny v každom súbore, ktoré si kedy urobil. Git si zapamätá. Je to, jeho, je to doslova jeho robota. Git je program, ktorý zaznamenáva históriu vývoja projektu. Ako sa kód menil v čase, kto ho menil, kedy, ako a prečo. Cez git si robíš také snapshoty. Môžeš si uložiť momentálny stav projektu, koľkokrát chceš a kedykoľvek, a to je dôležité, sa môžeš vrátiť k hoci ktorej verzii v rámci histórie. Čiže ty počas toho, ako píšeš kód, si nonstop vyrábaš zálohy a môžeš sa medzi nimi prepínať, môžeš mať vedľa seba otvorené rôzne verzie súboru a presne si porovnať, aké zmeny kedy kto urobil, ktoré riadky si vymazal, ktoré pribudli, čo si kam pridal a keď to dokážeš, obnovíš si zálohu, nemáš problém, ideš na kávu. Ďalšia vec. Robíš apku a plus minus funguje, ale chceš do nej pridať fíčuru. No a ty vieš, že kvôli nebudeš prepisovať viacero súborov a tam je vždy šanca, že rozbiješ niečo, čo už funguje. Fungovalo. Cez git si môžeš vytvoriť tzv. novú vetvu kódu. Čiže hlavná apka zostane presne ako je, ty si vytvoríš kópiu, na ktorej budeš skúšať zmeny. A až keď si overíš, že všetko funguje, tak naleješ tie úpravy naspäť do hlavnej apky. Takže je to o zálohách a je to o ochrane tvojej roboty pred rozbitím. Git neukladá iba záložné kópie súborov. Ku každej zmene ukladá aj metadáta. Ak pracujete na kóde viacerí, tak pre každú zmenu Git uloží, že kto presne kedy presne spravil presne akú zmenu. A každý programátor tú zmenu vie vysvetliť. Vlastnými slovami napísať, čo spravil a prečo. Čiže ak niečo prestalo fungovať po tom, čo si pridal login formulár, tak ty si vieš zobraziť všetky zmeny v kóde, ktoré sa týkali login formuláru a takto vieš, kde máš hľadať chybu. A navyše môžete viacerí pracovať s tým istým kódom, s tým istým súborom dokonca, bez toho, aby ste si vzájomne prepisovali robotu. Ej, ak obaja otvoríme ten istý súbor z disku počítača bez gitu a ja doň napíšem tri nové funkcie a ty tam pridáš jednu a uložíš súbor skôr ako ja tak práve si spláchol všetku moju robotu do záchode, lebo ty si otvoril ten súbor v momente, kedy tri moje funkcie ešte neexistovali. A čo ja robím teraz, je, že ja googlím obchod s golfovými palicami, aby som ti spravil návštevu. A, a, a nejdem ťa pozvať na golf. Čiže znova, Git je o ochrane, je o vytváraní kópií súborov, keď my obaja robíme na tom istom projekte s tými istými súbormi a používame Git tak Git každému z nás vytvorí kópiu hlavnej aplikácie. My sa tej hlavnej apky nechytáme. My... Stop. Don't touch. Leave the area. Adult. My robíme s vlastnou kópiou a na konci si každý z nás povie, že OK, toto sú zmeny, ktoré ja chcem pridať do apky a spravíš to ty, spravím to ja. Git pozrie, aké zmeny som spravil ja, aké si spravil ty a do súborov uloží aj moje, aj tvoje zmeny. A my môžeme odložiť golfové palice a, a ísť sa obímať alebo niečo. Že Git je program, ktorý ty si nainštaluješ do počítača a spolu s ním sa ti popridávajú aj nové príkazy do terminálu. Žiaľ Bohu, budeme používať terminál a konzolu. Existujú programy ako Git Kraken ktoré sú šikovné a kreslia ti pekné grafy a nemusíš sa babrať s konzolou s nimi vďakaním. A Blade, nájdeš ho na Blade SK, jeden z najlepších programátorov, ktorých poznám, odporúča program Sublime Merge. Nie ako Sublime Text, ale pre Git, ktorý je neuveriteľne rýchly oproti konkurencii, napríklad oproti tomuto Git Krakenovi. A však, Git sa používa prakticky v každej firme a tvoja firma možno nebude používať také aplikácie. Preto je dobré vždy sa naučiť tie príkazy, takže ja ťa naučím tie príkazy, ale taktiež ti ukážem, ako vďaka Visual Studio Code ich nebudeš musieť ani písať. <laughs> Čiže Git ty môžeš používať jednak cez terminál, cez programy ako Sublime Merge a dnes mnohé textové editoria ID majú Git vstávaný do seba. Ale akože dostal by som pokutu, keby ťa nenaučím tie tie príkazy písať priamo. Takže Git znova je program, ktorý zaznamenáva históriu vývoja projektu, robí nielen kopie súborov a adresárov, ale ku každej zmene priloží aj metadáta, kto spravil zmenu, kedy s komentárom. Keď robíte viacerý, neprepisujete si kód, robíte s kópiami Git, zachraňuje tvoj kód. Git robí zálohy a všetci vieme, že zálohy sú dobré. Čiže áno, Git je prehnane komplikovaný spôsob, ako spraviť súbor, uložiť ako. Ale teraz snaď vidíš, že je to predsa len o niečo viac. A aj keď babrať s príkazmi v konzole vie byť otrava, tak má to, aj, má to aj svoje výhody. Čiže máš svoj kód, máš ho ochránený a potom, ak chceš, môžeš ho šupnúť aj na internet, napríklad na GitHub. Aj keď teda ja osobne mám radšej iný hub, Uh, GitHub je verejné miesto, kam ty môžeš nahrať svoju apku, svoj projekt, svoj kód. Git funguje aj bez GitHubu. Sú to dve, akože ono to znie, ako keby Git a GitHub boli od tej istej firmy, ale, ale nie, to sú dve kompletne rozdielne veci. Git a GitHub je asi ako porno a Pornhub. Porno je tá skutočná vec, tá dôležitá vec, tá vec, na ktorú sa všetci tenno denne spoliehame. St sta každý SPORN Hub je v tých najväčších úvodzovkách na svete len miesto, kam to porno ukladáš, aby ho aj ostatní mohli používať. Git program normálne ukladá zálohy u teba na disku do počítača. Vo firme zrejme máte nejaký vlastný server. Počítač, kam Git ukladá kód. Tým pádom každý z firmy si vie stiahnuť aktuálnu verziu kódu a pracovať s ňou môžete na nej makať. GitHub je verejný server, na ktorý môžeš svoj kód náhrať. Nemusíš. GitHub je vlastný cloud pre tvoje projekty. A je to len jedna z možností. Existuje GitLab, existuje Bitbucket, kopa ďalších, ale GitHub je najväčší. Rovnako ako Git je najväčší. On má tiež konkurenciu. Mercurial, Subversion, CVS, Všetko sú to tzv. version control systémy alebo source control systémy. Takže najprv ja ti v kurze ukážem, ako používať Git a neskôr, ako môžeš kód nahrať na server, konkrétne ukážem GitHub. Výhoda potom je v tom, že samozrejme každý si môže stiahnuť, každý na svete si môže stiahnuť tvoj kód. Ďalšia výhoda je, že ak tebe zhorí disk, tak máš zálohu v cloude. A GitHub má kopu ďalších... GitOnet je to vlastne sociálna sieť o kóde, kde ty pekne vizuálne vidíš všetky zmeny v kóde a to, ako sa tvoj projekt vyvíjal. Každý tie zmeny môže komentovať. K projektu máš niečo ako diskusné fórum. Ľudia môžu písať návrhy, môžu nahlasovať buggy máš tu rôzne štatistiky, vieš si napísať dokumentáciu k tvojej apke a ľudia môžu navrhovať a v podstate aj sami doprogramovať fičúry do tvojej apky cez tzv. pull requesty. To je dôležitá vec pre vývoj open source projektov. Napríklad, keby až taký Hemingwayovátor rotátor a máš nápad na zlepšenie, tak ty nemusíš autorovi písať e-mail alebo čo a dúfať, že si ho prečíta. Ty môžeš tú novú zmenu doprogramovať sám. Keďže Git je o kópiách, tak ty si spravíš kópiu tohoto projektu na svojom počítači, sám doprogramuješ tú fičúru, šupneš ten kód hore na GitHub, klikneš na pull request gombík, napíšeš čo presne si spravil ako a prečo a keď sa to autorovi zapáči, tak môže tvoj kód zlúčiť s hlavným kódom apky. Tieto pull requesty nie sú fičúra Gitu, je to fičúra GitHubu. Podobne ako porno, nemá do seba vstávanú nejakú upload, download funkcionalitu. To je vec Pornhubu. Čiže GitHub je sociálna sieť pre kód, ľudia môžu sledovať teba, ty môžeš sledovať ľudí a projekty, máš tu rôzne štatistiky, či už o tvojom kóde alebo nejaké celosvetové, môžeš si pozrieť, že dajme tomu, čo trenduje v dnešnej dobe. Povedzme po anglicky, v javascripte za posledný mesiac sú React a Vue najviac hot projekty. Ty keď si chceš nahrať svoj vlastný projekt, tak chceš si vyhradiť nejaké miestečko na webe preň. To miestečko sa nazýva repozitár alebo repo repo. Môže byť verejný, môže byť privátny, iba pre teba alebo pre tvoju firmu. A keď máš repozitár, tak ďalšia fičúra GitHubu je napríklad to, že ty môžeš vidličkovať. Keď si pozriem nejaký projekt, Hemingwayová rotátor, Rotator, tak tento repozitár ty môžeš tzv. forknúť rozštiepiť, rozvetviť, spraviť si vlastnú vetvu, vlastnú kópiu kódu. Mne to je v prípade, že napríklad tebe sa páči, čo tento Hemingwayovátor rotátor robí. To mimochodom je apka, ktorú vyrobím v rámci Swelt kurzu, ktorý nájdeš na robweb.sk. Svelte je javascriptový framework podobný ako React, ale menší a rýchlejší, takže Hemingway, Svelte pozeraj tebe sa páči, čo tento Hemingwayová rotátor robí, ale chceš na tom stavať ďalej. Chceš použiť tento kód ako základ pre tvoju novú vec. Chceš stavať na tom, čo komunita vytvorila. Tak si môžeš forknúť repozitár. Eh, už to prestáva znieť ako slovenčina, tak dosť bolo kecania. Myslím, že chápeš, že Git a GitHub sú rozdielne veci. Akože úprimne ja som to mohol ukončiť po tej vete, že je to ako porno a pornhub, lebo odvtedy to už len išlo dolu vodou v tomto, tomto videu. Gida. GitHub je cloud, pre tvoj kód je extrémne užitočný pre open source a ako programátor GitHub navštíviš asi miliónkrát za svoj život, aj keby nechceš. A my poďme konečne gitovať. Poďme inštalovať git. Na Macu ti stačí obyčajný terminál, aj keď teda ja osobne používam Hyper. Hyper.is ale nepotrebuješ, hovorím, stačí ti úplne obyčajný do meku vstávaný terminál, kam ty napíšeš git pomočka pomočka version. Ak u teba žiaden git neexistuje, tak po tomto príkaze by ti mal vyskočiť inštalátor. Ak nevyskočí, tak zadeliš tento príkaz, Xcode select install, inštalácia by sa mala spustiť, všetky príkazy, čo spomínam, ty nájdeš dolu v popise pod týmto videom. Na Windowse ja odporúčam cmdr. Čo je jednak dobrý terminál, ale taktiež ak ty si stiahneš túto full verziu, tak sa ti nainštaluje aj s Gitom pre Windows. Takže odporúčam CMDR, všetky odkazy nájdeš v popise pod videom. Aj spolu s týmto odkazom, že ako ho nainštaluješ na Linuxe. Takže prebehneš si to, či všetko prebehlo správne, si hovoríš v konzole príkazom git pomočka pomočka version, tvoja verzia kľudne môže byť vyššia ako moja, hej, to na tomto čísle nezáleží, dôležité je, aby si mal git. Ak sa ti nedarí, tak si otvor oficiálnu stránku gitu, chod do sekcie downloads, nájdeš tu aj klasický inštalátor aj niekoľko ďalších spôsobov, ako git nainštalovať. Jeden z nich už len zafunguje, neboj sa ty nič. Takže potom, čo máš git, si nastavíš meno a e-mail. Cez git config dve pomočky global a ty si nastavíš username, ja si hodím jablko a git config global user email. Aha. Uh -huh. Aha, ty si tam hodíš svoje vlastné údaje a viac nastavovať nepotrebuješ. A toto nie sú žiadne prihlasovacie údaje, nemusíš sa nikam registrovať, môžeš tam dať hocičo, ale ak ty chceš používať GitHub a máš účet na GitHub, tak daj sa meno a e-mail, čo máš na GitHub. Lebo ako som hovoril, Git okrem kópií súborov ukladá aj informáciu o tom, že kto zmenu spravil a tú informáciu má práve z týchto nastavení. Takže teraz už máš nainštalovaný a nastavený Git, ja poďme gitovať, najprv ti dám príkazy cez konzolu, neskôr ukážem aj git cez Visual Studio Code. V tejto časti najprv všetky príkazy podrobne vysvetlím, v ďalšej časti znova zopakujem ten proces, ukážem ti všetky príkazy znovu, ale bez tých obkecov. Čo najprv, čo ja som spravil je, že v adresári www tam si ja ukladám projekty. Ja som si tam vytvoril adresár s názvom gitout pre moju novú aplikáciu s názvom gitout ja si ju otvorím vo Visual Studio Code, v ktorom pridám nový súbor, index.html a začneme s tým, že Get out a movie by Jordan Peele. No a keby ja chcem zapnúť git pre tento projekt, tak Visual Studio Code taktiež do seba má vstávaný terminál. Bum, ale ty pokojne počas kurzu používaj ten CMDR alebo Hyper alebo čokoľvek ďalšie. Ja aby som nemal 16 okien otvorených, tak budem používať tento, čo je vstávaný do Visual Studio. Dôležité je, nastav sa do adresára toho projektu tvojho. A v ňom začneš príkazom git init, čo vytvorí prázdny nový adresár s názvom .git, ktorý môžeš ignorovať. No, pozriem, že tento terminál mi nevie zobraziť moje pekné ikonky. Hyper, a pozri, Pozri, aké pekné ikonky tu zobrazuje tento Hyper. A možno predsa len budem používať ten v projekte, uvidíme. Keby si nechám zobraziť všetky súbory, pribudol mi tu tento skrytý bodka git adresár, ktorý pôjde ignoruj, git v ňom si bude robiť svoju robotu. Ale ty teraz máš git aktívny a môžeš vytvárať zálohy kódu. Ja tomu hovorím zálohy, aby som dal najavo, že je to užitočné. Lebo všetci vieme, že zálohy sú dobré, ale reálne sú to skôr verzie či ukladáš si rôzne verzie tvojho projektu. Základ je každú chvíľku si kontrolovať stav tvojho projektu cez git status, kde untracked files znamená, že git vidí, že si pridal nový súbor, ale ešte si gitu nepovedal, aby ho evidoval. To spravíš príkazom git add index html. Príkazom git add si označil ten súbor, že áno, tento súbor chce mať v novej verzii aplikácie, ale zatiaľ tam nie je, je iba pripravený na to. Lebo keby ty si povedzme vytvoríš 5 rôznych súborov, ale len 4 z nich ty chceš v novej verzii Japky, tak si označíš len tie 4. Je cez git status skontroluješ stav a teraz je súbor index html tzv. staged. Je pripravený na to, aby sa ocitol v novej verzii aplikácie. Zatiaľ je iba v takom medzištádiu zmenu, tie ešte musíš potvrdiť. Vytesať ju do kameňa. Cez tvoj úplne prvý git commit, kde prvý commit uí, pridal som index html. Pomočka m znamená, že chceš rovno pridať komentár. Popis toho, čo sa v tejto verzii zmenilo. Teoreticky ty môžeš to pomôčka m vynechať, ale prakticky to nerob. Nerob to, nerob to. Nauč sa vždy, keď napíšeš slovo commit, rovno pridať aj pomočka M. A vždy potom do úvodzoviek napíš komentár ku commitu. Stručne vysvetli, že akú zmenu si spravil. A to je celé, už vieš git. Tento istý postup ty opakuj pre všetky súbory, ktoré zmeníš. Či ide o kód, alebo obrázok, alebo pdf -ko na stiahnutie po každej zmene. Ty spravíš git add a potom spravíš git commit. Ak súbor pridáš, Git add, git commit. Ak vymažeš, git add, git commit. Ak súbor upravíš, ak napíšeš novú funkciu do súboru, git add, git commit. Dokola, dokola, dokola. A stav kontroluješ cez git. Eh, štatús. Ja ti v rámci kurzu budem ukazovať aj ďalšie príkazy. A niektoré budú divné a komplikované, ale vedz, že teraz som ti už ukázal tie dôležité git init, ktorým začneš, git status, ktorým overíš stav, git add, ktorým označíš, že súbor chceš v novej verzii a git commit, ktorým ho tam narveš. Čo dôležité je, aby si ty rozumel týmto príkazom. Všetko ostatné je už len bonus. Všetko ostatné je niečo, čo kolegovci ti úplne v pohode so všetkým pomôžu, neboj sa ty nič. Čiže znova, ak ty napríklad spravíš zmenu, že... Huh, a good film. <tým> Spravil som zmenu cez git status. Mi napíše, že hej, tento súbor vyzerá byť upravený, ale zároveň hovorí, že nič nie je staged. Zmenil si súbor, ale nepovedal si ešte GITu, že chceš, aby sa táto zmena ocitla v novej verzii. A GIT sa ti vždy snaží poradiť. Hej, že hej, použi um, GIT Add napríklad. Takže ideme na to, GIT Add, index HTML bude v novej verzii. Cez GIT status sa môžem pozrieť na to, že ú, už je pripravený, už je staged. Git add znie ako, že pridaj niečo nové, čo tam ešte nebolo. A môžeš sa diviť, že prečo musíš pridávať tento súbor index HTML stále, keď už bol pridaný. To nejde celkom ani tak o ten súbor, ako ty pridávaš zmenu toho súboru. A tu ide o to, že ty možno nechceš uložiť všetky zmeny vždy. Napríklad, keď hľadaš nejaký bug, tak ty roztrúsiš konzol log VPC po 15 súboroch, dajme tomu, aby si vďaka nim našiel chybu. Ale tú chybu reálne nájdeš v jednom jedinom súbore. A reálne ty si teraz upravil 15 súborov, ale iba tento jeden, tento jeden jediný súbor, túto jednu jedinú zmenu chceš pridať do novej verzie. Tak git adneš iba tento jeden súbor a zrazu nemusíš manuálne vymazávať ten konzol log zo 14 ďalších súborov, lebo Git na ne jednoducho zabudne. Lebo zmeny v nich neuložíš do novej verzie programu. No iba zmeny v súboroch, ktoré ty označíš cez Git add, sa ocitnú v novej verzii. Paradoxne Git add používaš aj keby súbor vymažeš. V každom prípade mám jeden súbor označený, že má ísť do novej verzie, takže Git commit, Pomočka M. Nový cool odstavec som pridal do súboru POM. A ináč toto je moment, kedy kopa ľudí padne na hubu. Keď majú napísať tento popis, lebo ale je to hrozne otravné, je ťažké dávať veci a mená a vymýšľať názvy a popisy vždy a stále. Si predstav, že robíš stránku a vždy, keď pridaš nový odstavec alebo funkciu, tak ty nie len, že musíš uložiť súbor, ale ešte aj vymyslieť vetu k tomu uloženiu. Je to, keby si písal kód a zároveň sloh je to možno otravné, ale musíš to robiť. Musíš svojim komitom dávať výstižné komentáre. Vždy stručne popíš, čo si práve spravil. Napríklad na miesto, že ebebebebe, ty daj si tých 10 sekúnd a napíš tam, pridal som kontaktný formulár, dajme tomu. A ja ti slubujem, že toto sa ti nebude chcieť robiť a budeš to flákať. Ale zároveň ti slubujem, že v budúcnosti všetci v robote na teba budú nosrhní. A budú, keď tam budeš, keď budeš, robiť veci, že e, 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 budú sa na teba pozerať, ako keby si smrdel. A úprimne, aj keby robíš sám. Uvidíš, že po pár týždňoch si budeš plieskať hlavu o stenu. Lebo vždy Stručne napíš, akú zmenu si spravila. Lebo cez git log si zobrazíš históriu vývoja projektu. A vidíš, že oh, okej, okay, najprv jablko pridal súbor index.html. A potom neskôr o štvrtej jablko pridal nový odstavec A toto je oveľa lepšie, keby to bolo, že jablko o 7.00 večer. Ugh, lebo v tom prípade by jablko mohol napríklad dostať kopanec do vajec. Yes? Že teraz pridám si dva súbory do môjho projektu about A bude to about a v odstavci bude, že about us. us? A film by Jordan Peele. A povedzme, že rovno si pridám ešte aj súbor, že app.js. Akože sa hráme na nejakú Node.js aplikáciu. Oh no. Kde v tomto prípade, keď si nechám zobraziť git status, Mám tu dva nové súbory, ktoré musím pridať. No a ono ty niekedy medzi dvoma verziami apky môžeš pridať povedzme 15 súborov. A bolo by otravné git add, git add vypisovať 15 krát, tak máš rôzne skrátené verzie zápisu. Môžeš napríklad povedať, že git add všetky súbory končiace na príponu png. Dajme tomu. Alebo častokrát ty budeš písať git add bodka, čo označí všetky súbory v tomto adresári. V mojom prípade git status označili sa tieto dva nové súbory. The git, commit, vymyslím tomu, komentár pridal som, about malo a app.js, pum, keď sa pozriem na git status, šup, nothing to commit, môj strom je čistý. <hým> všetko je čisté, žiadna zmena, všetko je fajn. A keď si pozriem históriu, vidíš, že jablko o tejto hodine pridal dva súbory a nespravil <hým> niekto si pozrie zmeny v projekte a zbadá tam toto a už si naťahuje krk a už si, si, puká hánky a ide si nájsť tvoj stôl. Čo by the way, toto je najčastejšia príčina smrti programátorov. Zlý git commit komentár. Napríklad ja nie som, ja som mŕtvý iba vo vnútri. E, v tejto časti zopakujem základné git príkazy, poviem ti, ako často máš robiť git commit, ukážem ti, ako si skrášliš log výpis, ako si pozrieš, čo sa zmenilo v súbore a ako sa vieš vrátiť do staršej verzie projektu. E, predtým v nastaveniach ja som mal vypnutý git vo Visual Studio Code. Ja ho zapnem znova naspäť, hej, ty ho pravdepodobne už máš zapnutý, ak si ho nevypínal manuálne. A teraz, keď budem robiť zmeny, začnú tu svietiť kadejaké kontrolky a, a, farby a tak ďalej. Tak v minulom videu som chcel ísť bez toho, aby to nesvietilo, neblikalo farbami. No, takže znova. Ty, ak už máš nejaký adresár s projektom a chceš evidovať históriu vývoja projektu cez Git, tak začneš v tom adresári príkazom git init ak potom, ja si toto prečistím, ak potom pridáš súbor, napríklad server.js, v ňom povieš, že oh, serving, a chceš, aby tento nový súbor sa ocitol aj v novej verzii tvojej apky, tak cez git add server.js ho označíš, že patrí do novej verzie projektu. Zatiaľ tam nie je. Cez git status si kedykoľvek môžeš overiť stav. Súbor je teraz tzv. staged. Je pripravený na pridanie do novej verzie. To reálne potvrdíš cez príkaz git commit. Nauč sa vždy napísať pomočka m a do úvodzoviek výstižne napíš, čo si zmenil. Pridal som server.js. Enter. Boom. Súbor je v novej verzii. Ostatné súbory som ja už popridával v minulom videu. Git status, prečistím si to git status, mi napíše, že neexistuje rozdiel medzi môjim kódom a poslednou verziou uloženou v gite. No a rovnako ty postupuješ pre každý jeden súbor pri každej zmene, ktorú spravíš, keď súbor vytvoríš alebo vymažeš alebo aj keď prepíšeš niečo v existujúcom súbore. Napríklad, keby ja z index súboru vymažem odstavec aj z about.html Vymažem všetky odstavce. V tomto prípade mi git status povie, že U uh, dva súbory boli zmenené. Ak chceš, aby tieto zmeny skončili v novej verzii projektu, znova musíš spraviť git add a ak ich nechceš pridávať po jednom, tak skráť si to cez git add bodka, čo pripraví všetky zmenené súbory v tomto adresári. Pom, keď si teraz podreš stavu status, tak git ti radí. Keby napríklad zistíš, že vlastne nechceš zmenu v tom súbore index.html poslať do novej verzie, tak môžeš git restore stage použiť. A v tomto prípade od html je pripravený do novej verzie, index html nie je. Ale reálne akože ja chcem, ja chcem oba všetky zmenené súbory pripraviť na novú verziu a mohol by som spraviť teraz git commit m, ale ukážem ti ešte jednu skrátku. Či git status keď sa so rozhodnem, že nechcem ani jeden z týchto súborov, tak použijem git restore staged v všetky súbory z tohoto adresára. Bum bum. Som naspäť v situácii, že mám dva upravené súbory. Ty môžeš preskočiť tento git add zápis. Upravíš dva súbory a rovno povieš, že chceš git commitnúť pomočka A. Pomočka v všetky upravené súbory s tým, že rovno chceš napísať komentár. Git commit pomočka AM, pomočka Arctic Monkeys. Vymazal som všetky P elementy. Pum bum, pum bum, bum. S tým, že git commit pomočka A funguje len pre upravené súbory. Ak vytváraš nejaký kompletne nový súbor, ktorý predtým neexistoval, tak najprv ho pridaj cez git add. No to je celé. Tento proces už len opakuješ pri každej jednej zmene, ktorú spravíš. A aj keby napríklad vymažeš nejaký súbor, vymažem súbor about.html Viem, že som spravil zmenu so súborom about HTML, konkrétne že som ho zničil. Takže o git addnem a git commitnem novú verziu s tým, že vymazal som about.html dun dun, dun dun A zjednodušene každý commit, každý git commit vytvorí novú verziu projektu. Je na tebe ako často robíš komit? Ako ty nemusíš komitovať po každom jednom uložení súboru, môžeš to ale spraviť napríklad po každej jednej ucelenej zmene. Napríklad keby ty robíš funkciu a tá funkcia má 7 riadkov kódu. Tak zrejme nechceš robiť commit po každom jednom riadku. Možno ho chceš skôr spraviť, keď dokončíš celú funkciu. Spravíš commit po každom jednom ucelenom kúse roboty. To môže byť kopa riadkov, ale zároveň keby sa povedzme staráš o web stránku a v texte na homepage nájdeš preklep. A stačí, že povedzme len pridáš dlženia, alebo zistíš, že o oh, ten film naozaj sa so volá Get Out tak táto jedna jediná zmena je taktiež ucelený kus roboty. Moja robota je hotová, čiže po takomto niečom kľudne spravíš commit. Môžem si otvoriť znova aj terminál vstavaný do VS Code chcem komitnúť všetky zmenené súbory s tým, že opravil som preklep v index. A to bum, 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 bum Čiže nezáleží na tom, že to bola úplná drobnosť. Niečo bolo zle a teraz to je dobré. Robota opravovania preklepu je hotová, takže kľudne správ komit. Kľudne po jednom ťuknutí, kľudne po desiatich riadkoch kódu, kľudne po jednom celom súbore. Čo ale nerob, je, že nekombinuj niekoľko nesúvisiacich zmien do jedného komitu. Napríklad nerob také niečo, že opravíš preklep, ale potom zároveň v úplne inom súbore pridaš novú funkciu a potom zároveň vymažeš tretí súbor. A až potom spravíš komit. To nerob, hej? Lebo toto boli tri samostatné ucelené zmeny. Nesúviseli spolu, boli samostatné, takže mali by to byť tri samostatné komity. Lebo ak mixuješ veľa takýchto nesúvisiacich zmien dokopy, tak ťažšie je ti potom neskôr nájsť ten moment, kedy sa v tvojej apke stala chyba. Hej, vzniká bordel v histórii tvojho projektu. Napríklad ja som v minulom videu ukázal git log, kde na ukážku som spravil... Oh, toto tu. Pridal som súbory About HTML a AppjS. Toto kľudne mohli byť dva rôzne komity. Lebo som pridal dva súbory, ktoré spolu žiadnym spôsobom nesúvisia. No ale toto všetko, čo ja teraz hovorím, je individuálne. Je to na tebe a je to na tvojom týme. Že kedy chcete robiť komity a koľko. No v každom prípade toto je ale celé. Ja ti poukazujem ešte kopu ďalších príkazov, ukážem ti vetvy, ukážem ti GitHub, ale čo som to teraz ukazoval, ti stačí vedieť, toto je základ Gitu. Takže netráp sa ty tým, ak sa začneš strácať v tých príkazoch, čo budem ukazovať ďalej. Nebuď, nebuď vôbec v strese z takého niečoho. Ak rozumieš tomu, čo som ti ukázal doteraz, tak si absolútne OK. Ja ti ešte ukážem toto. Keď ja dám git log, a on je príliš dlhý na to, aby sa sem zmestil, tak ty na klávesnici šípkami hore a dole sa posúvaš v tom zozname. Keď zídeš úplne dole, alebo kedykoľvek, keď z toho to chceš vyskočiť von, tak stlačíš Q. Bum, si vonku. Tento git log mimochodom sa dá vyšperkovať. Môžeš si ho nechať nakresliť ako graf a môžeš ho dekoretnúť, môžeš uh, skrátiť, výpisy komito a nechať si vypísať všetky vetvy. Bum! A teraz vľavo vidíš takú čiaru. Jak sa mi tu terminál snaží nakresliť obrázok s tými hviezdičkami a čiarkami, neskôr sa to bude vetviť, keď tam pridám vetvi do môjho projektu. Dokonca, možno chceš naformátovať ten výpis tak, aby bol iba one line yeah. na jeden riadok. Bum, bum, bum. Čo ti ešte ukážem? Hm, ak v nejakom súbore, napríklad index HTML niečo zmením, vymažem tento meta viewport celý preč a pridám sem, že H1, toto je nadpis tak príkaz git diff. Pum, pum, mi zobrazí zmeny, že a, v súbore index.html. Vymazal som z neho metatag, ale pridal som h1 na nadpis. Červená a mínusko znamená riadok, ktorý zmizol, zelená a plusko, aj keď toto je čo? Aqua neviem, nevyzerá to celkom zeleno, ale zelená a plusko znamená riadky, ktoré pribudli. Ak napríklad ty zistíš, že si uložil súbor, napríklad ja som uložil tento, hej, dal som Ctrl s, command s, som tento súbor, ale zistíš, že si spravil chybu a chceš sa vrátiť naspäť na tú verziu, ktorú máš uloženú v Gite, tak môžeš použiť príkaz git checkout pomočky Index HTML súbor. Keď dám teraz enter, tak šimaj. Bum bum. Súbor sa vrátil naspäť do tej verzie, ktorú som tam mal predtým. Všetko, čo tu ja ukazujem, ty si môžeš aj vyklikať vo Visual Studio Code. To uvidíš o chvíľku. Mám tu tri súbory. Hej, mám v projekte tri súbory. Bum bum bum. Povedzme, ak sa chcem vrátiť do staršej verzie, povedzme, že sa chcem pozrieť na úplne prvú verziu, cez git log, tento skrátený, alebo vieš čo, ukážem ti plnú verziu tohoto zápisu. Chcem ti ukázať totiž toto, ja sa zoskrolujem úplne dole na prvú verziu komitu. Vidíš, že každý komit má zo sebou spojený takýto hash. Unikátny hash pre každý jeden komit. Ty si môžeš skopčiť prvých niekoľko znakov z tohoto hashu. Zober si prvých aspoň 5-6, nemusíš kopírovať celý hash, stačí ti úvod z neho a do prvého komitu sa dostaneš cez git check out a sem si nakopčím hash. Predtým ako stlačím enter, všimni si, mám v sidebare 3 súbory. Keď stlačím enter, bum bum, v sidebare mi zostal jeden jediný súbor. Ten úplne, úplne pôvodný. A vidíš, že mal som tu otvorené ostatné súbory, Visual Studio Code mi ukazuje, že boli vymazané. Či toto, cez git checkout, je spôsob, ako ty môžeš odskočiť do staršej verzie kódu. Tu ale nechceš reálne robiť zmeny, ty chceš ďalej pracovať na aktuálnej verzii. Náspäť sa ty dostaneš cez git checkout master. Master! Master je tzv. hlavná vetva. Tu žije aktuálna verzia tvojho projektu. K vetvám sa ešte dostaneme, neboj sa ty nič. A však vidíš, že Git eviduje to, ako sa tvoj projekt vyvíjal a že kedykoľvek ty si môžeš odskočiť do staršej verzie toho projektu. A ja, som jablko a ty e, rob weba. Ja skočím do, do postela a pôjdem plakať. No, <laughs> doteraz sme robili čo? Písali sme konzolové príkazy. Ja ti ukážem aj Visual Studio Code, e, v ktorom si to všetko môžeš vyklikať. Nemusíš tie príkazy vôbec písať. Prečo furt šibrinkujem s týmto mikro, s tým stojanom, čo sa mi furt nepáči. môžeš si to vyklikať, nemusíš, nemusíš písať tie príkazy, ale len taktiež ťa naučím ďalšie feature a to znamená, že taktiež ťa naučím aj ďalšie príkazy. A keď s Gitom začínaš, tak ono už z toho sa ti môže kadiť z vajec. Akože je, to, je, toho, je, toho, dosť. A ja chcem povedať, že ty si pokojne rozdiel tento kurz na tri časti. V hlave si ho rozdiel. Akože už som ti ukázal také tie základy Gitu. Ešte ukážem GitHub a ešte ukážem vetvy. Základy si už videl git status, git add, git commit. Ty si teraz zober tieto tri príkazy a skús ich použiť na ďalšom projekte, na ktorom budeš pracovať. Aj čokoľvek, čo ďalšie rozbiehaš, používaj len tieto tri veci. A, a git init, samozrejme, aby si, aby si vôbec mohol začať. Skús používať tieto tri príkazy a na ďalšom projekte potom k tomu pridaj github. A potom na ďalšom k tomu pridaj vetvy. Pokojne si celý kurz pozri teraz celý. Ale akože netrap sa tým všetkým, choď po kúskoch. A už teraz ty v pohode na pracovnom pohovore môžeš povedať, že ovládaš git. Ako keď približne rozumieš tomu, čo ja som tu vysvetloval doteraz, tak si v pohode so všetkým ostatným ti kolegovia pomôžu. Fakt, neboj sa ich spýtať, neboj sa. Fakt. A mimochodom, ak máš pocit, že ja som ti pomohol, s týmto videom, s týmto kurzom, tak um, môžeš pomôcť aj ty mne, že, že mi dáš odber na web s jablkom YouTube kanál. Môžeš mi to, do, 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 do. Sú tam nejaké videá o Swellt, uh, budú tam videá o Node a Dino, a kopa ďalších vecí, daj mi tam odber, daj mi lajky na tie videá, ak sa ti páčia. Ak naozaj sa ti páčia a ak naozaj máš pocit, že som ti pomohol s týmito vecami tak... Uh, mám aj Patreon a cez Patreon mi môžeš dať nejaký ten peniaz, ja sa budem veľmi tešiť. A ináč mimochodom, ak si členom alebo členka nejakých Facebookových alebo Instagramových alebo TikTokových skupín o programovaní, tak ono, ja sa budem strašne tešiť, keď tam toto, tento kurz zazdieľaš alebo ktorékoľvek ostatné z tých mojich, lebo ja som, ja som v tomto zlý, ako ja neviem, toto predávanie sa a promovanie sa a až... Aha, mám vid a Neviem, ne, nejde mi to ľahko a jednoducho, ale zároveň si myslím, že tieto moje videá by mohli pomôcť naozaj kope ľudí. Aby som bol veľmi rád, keby kopa ľudí vidí tieto videá. A budem sa hrozne tešiť ak ich budeš zdieľať a posúvať ďalej. A taktiež, samozrejme, ak zdieľaš ten môj názor, že tieto videá sú užitočné a vedia ľuďom pomôcť, tak ja budem, ja sa strašne budem. Ok, dobre, ideme ďalej. Ja som Jablko, ty rob web. Vždy, od malička, som chcel spraviť video s názvom Ako vypnúť vým. Lebo každý programátor vie, že toto sa nedá, to sa nedá. <laughs> Môže sa ti stať, ty zlý človek, že komitneš bez komentára. Napríklad spravím nejakú zmenu. Hej, napríklad tento meta riadok odstránim. A ideme na to. Git add, všetky súbory, ktoré sa zmenili. Git commit, ale nedám žiadne pomočka, m žiadne, nič. Git commit, čistý, prázdny. A môže sa ti stať, že skončíš v tejto smutnej situácii. Táto smutná situácia sa so volá vy alebo vim. Je to textový editor vstávaný do Unixových operačných systémov a niektorí ľudia dobrovoľne v ňom píšu kód napríklad. Git teraz čaká, že sem hore do toho prvého riadku napíšeš komentár a uložíš súbor. Dva pro... tri problémy. Nedá sa pís... Idem stlačiť... Počúvaj, počúvaj tú klávesnicu. Idem stlačiť písmeno G ako gule. Počúvaj. G. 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 A problém nedá sa písať. A ty sa musíš prepnúť do tzv. písacieho režimu. Druhý problém, ne, ako nevieš písať, ale aj keby si vedel, tak ani keby ti nám píš to pri hlavu, nevieš uložiť súbor, ty nevieš ani len ako to vypnúť toto celé. A skonč, šo, všetko je, skončil si, všetko je, všetko je, strase, je tvoj život. Už je to OK. Už je všetko OK. Oddychuj. Už si spravil dosť vstúp do bieleho svetla. Vy, alebo vím, má niekoľko módov. Keď stlačíš písmeno I, prepneš sa do tzv. insert módu, vidíš vľavo dole to teraz svieti a už máš dovolené konečne písať. Vima, zal som meta viewport. Tak, teraz escape ťa vráti tam, kde si bol predtým do tzv. command and conquer módu. Conquers bad for day módu. Jediný problém, neviem, akým spôsobom sa dostať do Depeche modu. Keď ty chceš uložiť súbor vo Vime, <laughs> a ja sa so zabávam týmto videom, neviem, ty pravdepodobne ma chceš zaškrtiť, ale ja sa bávim, moment, ja sa bávim, ja mám zábavu. Keď ty chceš uložiť a vypnúť Vime, a uniknúť istej smrti, tak slačíš dvojbodku a napíšeš dvoj TV pre uloženie súboru a Q pre vypnutie programu. Bum, bum, konečne, komit je hotový. <laughs> Prežil si, ale mal si na mále. Nebudeme klamať git log odhalí, že skutočne som vymazal meta viewport, tak kvéčko ťa vypne písmeno q, ale sorry, teraz veríš v QAnon. Ak ty dáš commit bez messageu, toto je nadpis git add index HTML som zmenil, keď dáš commit bez messageu alebo z akéhokoľvek iného dôvodu, keď ty sa dostaneš do výmu, tak slač i, pridal som h1 nadpis, napíš text, Escape, dvojbodka, dvojtv, q, enter a toto je dôvod, prečo ja vždy odporúčam commit robiť rovno s príznakom pomočka M, kde napíšeš, čo si zmenil a si v bezpečí. Visual Studio Code má vstavanú podporu pre Git kde ty nepotrebuješ písať príkazy, všetko si vieš pekne vyklikať. Ja používam VS Code, ale toto isté určite existuje aj pre Atom, Sublime, IntelliJ, čokoľvek používaš. Code na teba v rôzne farby. Keby napríklad vymažem tento nadpis, tak malá červená šípka mi hovorí, že tu som niečo vymazal. Keby spravím viac zmien, napríklad vymažem Enter, language zmením na slovenčinu dajme tomu, tak modrá farba znamená, že tu nastala nejaká modifikácia. Tu som niečo zmenil. Keby pridám nový riadok, napríklad prihodím nový metatag, tak vidíš, že zelená znamená, že tu niečo pribudlo. Keď kliknem na ten pásik, tak si konkrétne môžem pozrieť, čo presne sa zmenilo v mojom súbore. Tu niečo zmizlo, tu hore niečo pribudlo. A v pravo hore mi tu svieti akési si plusko. Čo je toto plusko? Uuu, stage change? To znie takisto ako git add. A je toto isté, čo git add. A zároveň, keď vo Visual Studio Code si otvoríš túto command paletu a napíšeš git, dostaneš všetky možné príkazy, čo len môžeš chcieť. Napríklad, keby ja uložím tento súbor, e, save si ho, ale nespravil som žiaden git add. Povedzme, otvorím si command paletu a napíšem git commit. Chcem commitnúť all. VS Code je dosť šikovný, aby mi povedal, že hej, počuj, robíš commit, ale nespravil si nič, nemáš staged. Žiaden git add si nespravil. Chceš, aby som to spravil ja za teba? Ja yep, spravil to za mňa. Ja už len napíšem komentár k tomuto commitu. Nemusím sa báť. Rozbil som si celý index HTML. Si úbora, nemusím sa báť toho, že by nejaký škaredý vým na mňa vyskočil. Boom, commit hotový. Dokážem ti to tým, že git log Posledný commit je, rozbil som si celý index HTML súbor. A keby napríklad zistím, že som to pokašľal a chcem zvrátiť to, čo som spravil, môžem ísť cez git commit a git undo last commit. To celku slubne. Boom. Keby sa pozriem teraz na git log, vidíš, že ten o rozbití zmizol a to je fajn vec. Ďalšia vec vo Visual Studio Code je táto ikonka v pravo hore. To je ikonka, ktorá ti spraví div. Keď na ňu kliknem tak môžeš si porovnať tvoju verziu súboru s verziou, ktorú máš uloženú v gite. Čo to je šikovná vec, okrem toho, to si si dosť možno všimol tu blávo dole, status bar, kde svieti, že som v master. Master je tzv. hlavná vetva kódu. Rovnako tieto písmenka si si mohol všimnúť v sidebare M znamená, že v tomto súbore bolo niečo modifikované, že som upravil ten súbor. Keby pridám nejaký nový súbor, son, tac, ho to malo, tak účko znamená, že nie je staged, je untracked. Git o ňom zatiaľ akože vie o ňom, ale ešte som mu nepovedal, že ho má evidovať. Keby spravím git add Prihodím si ho, začne svietiť Ačko, že mám nový súbor, ktorý bol Edit. Dčko by znamenalo, že je pripravený na vymazanie, ale ďalšia vec, čo si si určite všimla, je tento badge. Toto číselko, ktoré mi svieti vľavo, v tomto tzv. Activity tabe, alebo Activity bare. Čka, ak? Activity bare. Ja zvyčajne ho mám skrytý v mojich kurzoch, ale keď si ho necháš zobraziť, toto číslo, um, čo je toto? Čo je toto tu? Čo je uh, source control, okienko. Kde tu môžeš ovládať celý git bez akýchkoľvek príkazov, všetko si môžeš pekne vyklikať. Git je do VS Code vstavaný, ale SVN, Mercurial a tie ostatné si môžeš kľudne doinštalovať. V každom prípade mám dva súbory, sú staged, sú pripravené na to, aby sa so ocitli v novej verzii, minuskom, ich kľudne môžem odobrať pluskom ich kľudne môžem pridať. Toto plusko je presne to isté ako git add, kde môžem si spraviť jeden commit, ktorý povie rozbil som si celý index HTML súbor. Toto fajkou commit potvrdím a ja môžem spraviť druhý commit, dám git add a potom napíšem, vidíš, že command enter, alebo na Windows to asi bude ctrl enter, pridal som kontakt HTML. Command enter, bum bum a mám nový záznam, v toku histórie môjho kódu. No, takže vľavo dole v tomto master mi VS kód ukazuje, že v ktorej vetve som. Keby spravím zmeny, napríklad vymažem tento kontakt HTML súbor. Dám ho preč. V indexe H1 vymazal som kontakt. Oh no, čo len so mnou bude. Tak jednak farebne vidím všetky tieto zmeny, ale taktiež vľavo dole pri slove master teraz svieti hviezdička čo znamená, že mám nekomitnuté zmeny v mojom projekte. To len taká pikoška o tom, že hviezdička zvyčajne znamená, že máš niečo neuložené. A týmto spôsobom vidíš, že môžeš ignorovať terminál, pretože cez command paletu sa dostaneš ku všetkým možným príkazom, najvyššie máš celý tento masívny source control panel, kde chcem pridať jednu zmenu, chcem pridať druhú zmenu, zistím, že nie, vlastne nechcem ich pridať, zistím, že vlastne chcem ich pridať, tak môžem kliknúť na toto plusko pri slove Changes a pridajú sa obe. Oh no, vymazal som kontakt, neviem čo so mnou bude, commit, bum bum. Slovo master mi už nehviezdičkuje do ksichtu, čiže zmeny boli uložené, ale taktiež. Ďalší dôvod, prečo som ti ukázal, aby si oči namieril sem vľavo dole na toto slovo master, je, že vedľa neho je nejaká ikonka. Čo je táto ikonka? Čo hovorí táto ikonka? O publish to GitHub? Oh my god, ok, k tebe. Počúvaj, k tebe sa ešte dostanem, GitHub, neboj sa ty nič. No, jednak vo Visual Studio Code máš túto Publish to GitHub ikonku, prípadne cez Command paletu Publish to GitHub, obeťa vyzúha, aby si sa prihlásil so svojimi údajmi a ja to ukážem najprv cez Terminál. Čiže Git mi zatiaľ moje kópie ukladá na disk. Ako bonus k tomu, ty ich môžeš poslať aj na server. Možno v práci budete mať server nejaký a rovno ti poviem, kolegovia ti poradia, hej, ako sa pripojíš. S takýmito vecami sa fakt neboj spýtať. To sú veci, čo ti totálne ti pomôžu. Fakt, nemyslí si, že všetko musíš vedieť sám. Kolegovia poradia pomôžu. Čiže ja tu konkrétne budem ukazovať GitHub, ale všeobecne rozprávam o vzdialených serveroch iných počítačoch ako je ten tvoj. Nezabudnime na chvíľočku na tú GitHub apku appku a povedzme, že ty chceš Hemingwayovátor rotátor. Čo je appka, ktorú ja som vyrábal v mojom Swelt kurze. Nájdeš ho na RobWeb, RobWeb YouTube kanály nájdeš celý Swelt kurz. No v každom prípade môžeš si ten kód stiahnuť ako zipko, hej, klasika. Oh, by the way, mimochodom, ďalšia fičúra GitHubu sú tieto releases. Ty z niektorých komitov si môžeš spraviť tzv. release. Čiže vidíš, že ja som tu mal nejaké alfa verzie svojho kódu a potom jednu verziu som označil za finálnu. Avšak, keď sa so vrátim na homepage toho projektu, tak jednak môžeš ťahať zipko, ale taktiež cez git si tento projekt môžeš naklonovať. Ja môžem cez terminál povedať, ja nastavím sa do toho adresára, kam ja si ukladám kód a ja môžem povedať, že git naklonuj mi Hemingwayovátor rotátor, tú adresu, ktorú som si skopčil, do adresára Hemingway. Práve sa mi stiahol všetok kód, pribudol mi nový adresár. Hemingway s tými istými súbormi, ako nájdem priamo na GitHub, -e, a veľmi podobne by si postupoval pomocou Git Clone, aj keby používaš napríklad Bitbucket, GitLab akýkoľvek iný server. Ono klonovanie dáva zmysel, dáva to význam, lebo Git je o kópiách. Takže ty si si naklonoval tento projekt do svojho adresára na svoj disk a teraz môžeš pracovať s kópiou tohoto projektu. Čiže to klonovanie bol prvý dotyk s GitHubom, ja teraz skočím naspäť do môjho GitOut projektu. Ty najprv tento tvoj projekt chceš prepojiť so serverom. No potom, keď potrebuješ zmeny z svojho počítača dostať na ten server, takzvane ich tam pušneš. Natlačíš ich tam. Ale medzi tým niekto iný mohol spraviť zmeny v tom kóde. Ak ty si prepojený so serverom, tak kedykoľvek ty môžeš zmeny púlnúť, vtiahnuť, natiahnuť do svojho počítača. Čiže push and pull. Git push a git pull sú o posúvaní kódu medzi serverom a tvojim počítačom Počípač, pač, takže najprv ja chcem prepojiť svoj projekt s GitHubom. A GitHub ti s tým pomôže napríklad v momente, keď ja si skúsim pridať nový repozitár, vytvoriť si miestečko na webe, kam šupnem svoj projekt a ja si ho nazvem, že gitujeme o 106. Prihodím mu popis, gbd, môžem si ho označiť ako privátny, že iba ja ho budem vidieť alebo ho môže vidieť každý na tejto planéte. Eh, môže to vidieť každý, nič sa mi nestane. K tejto sekcii K Git Ignore licenciám a Readme súborom sa dostanem neskôr. Či ja si vytvorím svoj nový repozitár a GitHub mi dá zo pár rád a ponúkne mi možnosti. Čo mám dve možnosti? Buď, ak si nenapísal ešte ani jeden riadok kódu a začínaš kompletne nový projekt, môžeš v termináli postupne spúšťať tieto príkazy. Alebo, ak už máš kód a chceš ho natlačiť na GitHub, použiješ tieto príkazy. Či tento prvý riadok hovorí? že chceš vytvoriť spojenie so serverom. Čiže ja si skopčím prvý riadok, ktorom napojím svoj projekt na GitHub a druhý príkaz hovorí, že hej, natlač tie zmeny na server. Hm, ja si to trošku prečistím, prvý príkaz som už spustil, druhý hovorí natlač zmeny na server v tomto prípade. Je dosť možné, viac než pravdepodobné, že u teba najprv vyskočí žiadosť, aby si sa prihlásil. Jednoducho zadáš svoje GitHub meno a GitHub heslo, to je celé. No a teraz keď refreshnem tento projekt, bum bum, môj kód je na GitHub. Skúsim teraz cez Visual Studio spraviť nejakú zmenu. Napríklad vymažem z index HTML tú H1 a ideme na to git commit všetky zmenené súbory rovno tam pridám aj komentár výma vzal som H1 bum bum to je jedna vec. Avšak teraz ja už pracujem aj s GitHubom. Ak ty chceš, ty nemusíš chcieť každý jeden commit aby sa odrazil aj na GitHub, -e, ale ak chceš, tak potrebuješ pridať ďalší príkaz do tvojho arzenálu. To je to ten spomínaný git push, kde konkrétne, keď to chceš konkretizovať, tak povieš, že na origin, origin v jednoduchosti berme ako ten server, tým príkazom z GitHubu, týmto tu, sme mi nastavili origin na GitHub. Čiže git natlač na GitHub kód mojej master vetvy. Bum bum, Bum bum. Skapada Keď sa vrátim na GitHub a refreshnem stránku, tento commit message by sa mal zmeniť, lebo som pridal nový commit. Ú, vymazal som H1, bolo to editované 2 minutes ago. It's 2 minutes ago, it's ago, it's, ago. it's a me, Mario. Máš kód v počítači, vieš ho dostať na GitHub teraz. Čo sa stane, keď niekto iný spraví zmenu? Ja sa budem hrať na dvoch ľudí teraz. Ja a taktiež... ja a ja, váš ja, ja? Čiže ja editujem kód cez Visual Studio Code. Vašo bude editovať kód priamo cez GitHub, lebo to, je, to sa taktiež dá. <laughs> Napríklad, keby vašo patent pridá readme súbor do projektu. No je možno toto trošičku prepísané. Gitujeme o 106 aby to bolo také krajšie slovenskejšie, dajme tomu... Mm, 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 škabada, babada, kde komitne to s komentárom. Vytvoril som readme.md súbor, Pum. pribudol popis a pribudol v projekte nový readme súbor, ktorý ale ja nemám vo svojom počítači. Nech budem refreshovať koľko chcem, ja pracujem so svojou kópiou. Ak ho chcem mať vo svojom počítači, musím si ho pullnúť, musím naťahať zmeny. Git, opak git push je git pull. No a mal by si ty vždy, presne ako som ja vysvetľoval v minulom videu, upresniť, odkiaľ chceš ťahať a čo konkrétne chceš ťahať. Ja som minule nastavil origin na github. A akú vetvu chcem ťahať? Master vetvu. Čiže git push origin master a git pull origin master. Pri prvom pullnutí je dosť možné, že sa ma Git niečo spýta. Pre prípad, že tebe by sa automaticky nestiahol kód, tak Git sa ťa zrejme pri prvom pule práve pýta, že či chceš používať tzv. merge alebo rebase. Povenujem sa im v kurze trošičku neskôr. To sú dva spôsoby, ako zlúčiť zmeny z viacerých vetiev dokopy. V praxi ty sa poradíš v robote s kolegami, že čo chcete používať. V tom texte, čo na teba vyskočí, ak nejaký na teba vyskočil, tak Git ti poradí, aký kód máš spustiť. Napríklad pre tento projekt ja by som si nastavil, že chcem používať tzv. merge spôsob. To je pre prípad, že git by plakal v momente, keď dávaš pull. Mimochodom, samozrejme, ty vždy máš možnosť spraviť pull priamo cez Visual Studio Code. Pullneš ako potrebuješ a pracuješ s kódom. Napríklad, mne sa so stiahol tento readme súbor a ja v ňom poviem, že... A toto je taktiež text. <hým> Komitnem svoju zmenu, Upravil som. readme, uh, commit. A vľavo dole vo Visual Studio Code si šibni, že teraz tu svietia šípky. Jedna šípka smerom hore znamená, že keď ja stlačím gombík, tak sa pušne jedna zmena na GitHub. Je to to isté, ako keby som spravil git push origin master. Bum. A keď sa vrátim na GitHub a refreshnem. Bum Ú, -bu -bu. uh, toto je taktiež text. Naozaj som pušol zmenu a aj vašo patédl mi v tom musí dať za pravdu. Takže ak pracuješ so serverom, nastavíš najprv Remote Origin a potom cez git push pošleš zmeny na server, git pull natiahneš zmeny zo servera. Pri prvom git pull sa ťa git môže spýtať, či chceš používať merge alebo rebase, ale sám ti tam ponúkne kód, ktorý iba skopíruješ, spustíš a na budúce sa ťa už nič pýtať nebude. No, pri git push a pull by si vždy mal používať git push, origin master, respektíve origin a názov vetvy ktorú chceš tlačiť. My zatiaľ sme používali vždy iba jednu vetvu, ale ukážem ti aj ďalšie, neboj sa ty nič. Avšak keď si ty spomínaš, ja keď som vytvoril nový repozitár, GitHub mi ponúkol pár príkazov, s ktorými môžem pracovať a ten push, čo ja som si skopčil z GitHubu, vyzeral takto. Bol to Git Push Origin Master s týmto prívlastkom príznakom U. Ten v skratke nastaví niečo ako default hodnoty pre tvoj projekt. Kde teraz Git si zapamätá, že ak ty nepovieš inak, tak pre tento projekt chceš používať Origin Master. V praxi to znamená, že mne stačí napísať git push, git pull a Origin Master si git domyslí za mňa. Prípadne ty samozrejme vždy môžeš používať Visual Studio Code, klikať na ikonky a nemusíš tieto príkazy riešiť vôbec. <laughs> Čo ti ešte poviem? Toto ti poviem. Keď napríklad upravím svoj lokálny kód, hej, upravil som tento readme súbor, tak cez git status vidím, že hej, tento jeden súbor bol upravený. Avšak to iba na ukážku. Hej, ja zvrátim túto zmenu, ako keby som nič nespravil. Ako keby sa nič neudialo. Čo sa však stane? Toto ti chcem ukázať. Čo sa však stane, keby vašo upraví nejaký súbor? je vašo komitne nejaký, nejakú zmenu v rámci môjho projektu. A ja, u mňa, v tomto prípade, git status povie, o, oh, neboj sa, všetko je úplne v pohode. Žiadne zmeny nenastali. Ty keď pracuješ s nejakým remote serverom a chceš si skontrolovať, či medzičasom nenastali zmeny, tak jeden zo spôsobov, ako to spraviť, je povedať git remote update, čo naťahá info zo servera a keby teraz skúsiš git status, tak dostaneš info, že hej, si pozadu o jeden commit. To znamená, že vašo tam sa zvolá, čo na tom serveri, takže ja viem, že musím spraviť git pull. Takže ty si skontroluješ, či sa niečo nezmenilo, a hej, spravíš git pull, tým pádom máš aktuálny kód a potom začneš pracovať na svojich zmenách. Na no, ti ešte jeden. to no, tomu upravím tento, tento súbor ešte raz. Vašo prepisuje jak ďábel. Upravil som ho s komentárom, že update readmiamd. Ak chceš zistiť, či sa niečo nezmenilo na serveri a dostať o niečo viacej informácií, Môžeš zavolať git What changed? Hey man, we used to be friends. What changed? Na serveri Origin Master. A dostaneš, že ú, čo sa zmenilo je, že jablko, alebo v tomto prípade vašo patédl, o tejto a tejto hodine upravil readme súbor. Tieto príkazy čo ja tu ukazujem si samozrejme, nemusíš pamätať náspameť, môžeš ich mať zapísané. Nájdeš ich aj v popise pod videom, aj s odkazmi na rôzne cheat sheety a hlavne vo Visual Studio Code môžeš klikať na ikonky a si v pohode, neboj sa ty nič. A potom na GitHub -e si ty pekne môžeš pozrieť históriu vývoja celého projektu. Alebo v tomto prípade som klikol na históriu vývoja tohoto jedného súboru. Keď sa hodím na celý projekt, môžem si pozrieť históriu vývoja celého projektu kde pre každý jeden komič si môžem veľmi jasne rozkliknúť, že aké zmeny v ňom nastali a presne vidím, že v týchto dvoch súboroch predtým existovali nejaké odstavce a tie odstavce boli vymazané. A okrem toho GitHub ti ponúkne pár pekných štatistík, ktoré samozrejme by boli zaujímavejšie na nejakom skutočnom projekte. No ale mohol by si si pozrieť, že koľko komitov som spravil ja a koľko vašo, koľko ľudí ťahá tvoj kód si môžeš pozrieť, ako často pridávaš a mážeš veci, môžeš si pozrieť za ktoré dni, prišlo najviac komitov, aké je to často veľmi užitočný stav a vždy je to veľmi zaujímavý stav. A toto tu bol Github a ja... Som jablko, ja teraz idem na iný uh, hub. <ským> idem sa hrať na tým ľudí. Uh, tým prácu v týme trošičku preletím, lebo však jednak som sám. Vašo patédl tu nesedí vedľa mňa. A, knieži... A každý tým taktiež môže pracovať trošku inak, kolegovci ti vysvetlia, neboj sa nič. A neboj sa ináč ani toho, že nemáš veľa skúseností s Gitom, napríklad keď si hľadáš robotu. Toto, čo si videl v kurze doteraz, je už viac než dosť, aby si na pohovore mohol povedať, že ovládaš Git. Keď približne rozumieš veciam, čo tu ukazujem. V každom prípade, ty sa nevyhneš konfliktom. E, doslova. vec v, gite existuje vec, ktorá doslova sa volá konflikt. A je to úplne normálna bežná súčasť práce. <síňujem> S gitom napríklad. Povedzme, že vašo páté Beťar 1. Upraví index HTML súbor. Napríklad v ňom povie, že toto je dobrý nadpis. Uloží to, komitne túto zmenu a medzi tým ja Nevediac, že on tam vystraja nejaké hlúposti, ja vytvorím, že toto je ešte lepší nadpis. A komitnem, git komitnem, všetky zmenené súbory, upravil som, index, A keď skúsim pušnúť túto zmenu na server, tak dostanem, že... O, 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 o. Git mi povie, že počkaj, ty nemôžeš poslať túto novú úpravu na server, lebo evidentne si pozadu. Niekto iný upravil tento index HTML pred tebou. Najprv sprav git pull. OK, git, OK, OK, díky za info. Git pull. Nechám stiahnuť súbor. Oh, a čo je toto? Čo je toto za divočinu, čo sa mi tu objavilo v index HTML súbore? Ono to vyzerá všetko ako komplikovanie, farby mi tu svietia do tu a tuto sú nejaké gombíky a čo ja viem čo, ale napriek všetkému tomuto tu, index HTML je stále úplne obyčajný HTML súbor. Keby ja si ho nechám, že Reveal in Finder, otvorím ho v Sublime texte, tak pozri na to, ako vyzerá tento index HTML súbor. Git do toho súboru uložil obe verzie kódu. Toto je tzv. konflikt. Vidíš to aj podľa tohoto C v sidebare. C, ja spíram C. -čka. Čiže dvaja sme prepísali presne tú istú časť súboru a Git teraz nevie, ktorá je tá správna, ktorá jednotka tam má zostať. Takže ty sa so poradíš s vašom, vymažeš z toho súboru tú, ktorú tam nechcete, povedzme, že ja tam nechcem túto, čiže ja vymažem z toho súboru všetko, čo tam nepatrí, zostane mi tu, toto je ešte lepší nadpis, Stažnem všetky zmeny, komitnem, vyriešili sme index HTML, conflict, du -du -du. pušnem túto zmenu na server, mali by sme byť v pôde, s tým, že na GitHub -e zostal, toto je ešte lepší nadpis. No, ukážem toto celé ešte raz mimo a Visual Studio priamo cez terminál, aby si videl nejaké ďalšie prípadné konzolové chybové hlášky a naučil sa nebáť sa toho, keď to vyzerá ako chyba. Čiže cez GitHub ja upravím ďalší súbor, upravím server JS, respektíve vašho patédl ho upraví. serving zmení na serving fish. <hým> Medzi tým ja na mojom počítači upravím kód na serving fish. Work. <hým> cez terminál spravím klasický commit server JS update no a hlavne, že som povedal, že budem používať klasický terminál a nie ten stavaný do Visual Studio a spravil som to cez Visual Studio. No v každom prípade, takisto ako si videl minule, keby skúsim pušnúť, dostanem chybu, že hej, ty si pracoval so starým kódom, najprv si potrebuješ pullnúť, dobre, tak si najprv pullnem. A BAM! Konflikt! Oh, merge failed! Oh no! <laughs> Keď si otvoríš Visual Studio Code, zastúmaš v súbore obe verzie, skúsime použiť túto frajerinku. Chcem akceptovať incoming change, ten change, ktorý prichádza zo servera. Bum! Code vymaže všetky ostatné. Ja môžem uložiť súbor ja sa kľudne môžem prepnúť, môžem používať pokojne. Aj tento source control panel. Konflikt zažehnaný. Commit a sme v pohodičke. Na Gidabe zostane pekne Serving Fish, lebo takto sme sa dohodli s vašom, že toto je tá správna verzia. Snažím sa povedať, že to môže znieť strašidelne keď sa ti prvýkrát také niečo stane, že normálne používaš git, pracuješ si na projekte a vyskočí na teba, že failed, failed, conflict, brrr, ale je to úplne normálna vecička. Git väčšinou skúša uložiť nový súbor sám, ale keď nevie, ktorá verzia je správna, tak povie tebe, aby si si ty vybral. Keď sa to stane, není to chyba, netreba sa toho báť, je to úplne bežná súčasť práce s gitom a konflikt nemusí nastať len pri spolupráci s vašom. Kľudne sa môžeš konfliktiť sám so sebou. Napríklad, keď pracuješ na inej vetve kódu. Zatiaľ stále pracujeme na tzv. master branch, na master na hlavnej vetve kódu. No a predstav si ty, že máš funkčnú apku a chceš tam pridať fičúru. A ako programátor ty vieš zo skúsenosti, že každá jedna zmena môže rozbiť všetko, čo si doteraz napísal. Aj veci, ktorých sa tá zmena priamo netýka. Čo povedzme, že ty pridávaš login formulár. Nemusíš to robiť vďaka Gitu priamo na hlavnom kóde a riskovať. Môžeš si spraviť kompletne novú vetvu a skúšať si to na nej. A toto môže pokračovať. Povedzme, že vyrábaš ten formulár, už si v, niekde v polovici toho procesu a počas toho ti niekto nahlási bug, nejakú chybu v inej časti programu. Tak ty nechceš naraz na tom istom kóde aj opravovať chybu, aj pridávať novú funkcionalitu. Takže ty si spravíš dve nové vetvy. Jednu vetvu pre novú feature a druhú pre bug fix a na konci zlúčiš vetvy, respektíve zmeny, naspäť do tej hlavnej vetvy do mástera a vytvorí sa nový zárez do histórie projektu. Čiže povedzme, že ja chcem doprogramovať ten login formulár do tejto mojej úžasnej, úžasne užitočnej apky reálnej. <gry> Git branch mi zobrazí všetky vetvy kódu v mojej apke. Zatiaľ master. Ale git branch s nejakým názvom, napríklad login, vytvorí nový branch s názvom login. Že teraz git branch, evidentne mám dve vetvy v mojom programe. Ale pozor, ja stále sa nachádzam vo vetve master. Aj terminál mi to píše, aj vo Visual Studio mi to svieti tuto dole. Čiže ty, keď chceš pracovať s loginom, potrebuješ sa prepnúť cez Git Checkout do login vetvy. Git Checkout Login. Teraz som v login vetve kódu. Keby tu do svojej aplikácie pridám nový súbor, nazvem si ho login. to malo? Šupnem sem nejaký formulár s jedným batonom. Log me bro. A okrem toho do app.js pridám funkciu, že logged in vráti true, veľmi, veľmi užitočné. V tomto prípade na mojej vetve git status, mm, ok, pridal som nový súbor a taktiež som upravil existujúci súbor. Cez git add si pripravím login html, že chcem, aby patril do novej verzie a môžem spraviť git commit všetky upravené súbory, commitnúť s messageom pridal som login, Forma No a znova, akože keby chceš, tak mohol si spraviť login HTML ako jeden komit, toto pridanie nového súboru ako druhý komit. Aby som to trošku urýchlil, som to zlúčil do jedného. V každom prípade chcem pušnúť, chcem natlačiť tieto zmeny aj na server, ale v tomto prípade ja chcem pušnúť čo? Ja chcem pušnúť svoju novú login vetvu. Nie master, ale chcem na origin natlačiť login. Spustím tento príkaz. Navštívim GitHub. Čo mi hovorí GitHub? Ú, do akej si login vetvy bolo pušované. A na GitHub -e sa ja môžem prepínať medzi vetvami. Mám master branch, mám login branch. Všimni si tieto 4 súbory, ktoré sú v master branchi. A na login vetve? Ú, tu je o niečo Je Napríklad tento login HTML pribudol. Čo môj hlavný kód zostal pekne nepoškvrnený, nedotknutý a nové veci si ja skúšam na novej kópii kódu. V kóde ty sa prepínaš medzi vetvami, cez git checkout. Čiže keď chcem skočiť do mastera, git checkout master, v sidebare teraz nevidíš žiaden login HTML súbor, ale keď cez git checkout skočím do login vetvy, pribudne mi naspäť. No ak si pamätáš, toto je presne to isté, ako keď som ti cez git log ukazoval spôsob, ú, tu už sa vetvia, tu už sa, tu už sa dejú nejaké veci. Je to ten istý spôsob, ako keď som ti ukazoval cez tento git log, ako sa dostaneš k hashu a ako môžeš skočiť cez git checkout na staršiu verziu tvojho kódu. Čiže check git checkout. No, dobre, takže ja som na vetve login. Povedzme, že do app.js pridám novú funkciu. Bude sa so volať app a povie, že ak som logged in, tak chcem spraviť nejaký redirect. Chcem presmerovať usera. Takže túto zmenu chcem teraz komitnúť. Redirect if logged in je to, čo som spravil. Komitnem túto zmenu. No ale povedzme, že medzi tým, ako sa toto deje, Vašo Patejdl na svojom počítači vyrába registračný formulár. Čiže on... Teraz sa rám, že práve som sa prevtiel do vaša patédla, aj teraz ja som vaša patédla. Je tri štvrte na jeseň, ak nie si moja, tak potom neviem, či ja si. To je na dôkaz toho, že teraz som vaša patédla, Či vašo, začína, ja, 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 vaša začínam na master vetve. <laughs> vašo možno ani nevie, že vzniká niekde nejaký login, v každom prípade on si chce spraviť register vetvu. Čo znova mohol by ja to ísť týmto štýlom, git branch register a potom cez git checkout by sa prepol do vetvy register, lebo s ňou chce pracovať, ale toto je tak častý úkon, že existuje aj skrátený zápis kde ty môžeš použiť git checkout register, ale s tým, že prihodíš pomočka B, čo vytvorí tú novú vetvu pred tým, ako sa do nej prepneš. Čiže bum bum, nová vetva, som prepnutý do nej. Čiže na tejto vetve neexistuje žiaden login HTML súbor, ten bol vymazaný a ja si tu vytvorím nový súbor. Bude to, že register, odkážem to malo veľmi podobne, ha, ha, ha. bude tu jeden formulár, cez source tab ja si prihodím, že register form, boom, komitoval som to. S tým, že ja teraz v roli vaša patejdla do app.js pridám taktiež funkciu app, ale táto bude hovoriť, že redirect to register. Čiže máme v dvoch rôznych vetvách dve rôzne funkcie function app. Čiže komitnem túto zmenu. Redirect to register. Commit. A vaša patédl túto novú vetvu taktiež nahrá. aj pušne ju na server. Je to register vetva. Na GitHub, -e, keď sa vrátim naspäť na homepage toho projektu, úh, pribudla mi tu akási register vetva. Register vetva má v sebe register HTML, login vetva má v sebe login HTML. V kóde, keď potrebuješ pracovať na login vetve, cez git checkout sa prepneš na login. Ja viem, že som komitol túto zmenu v app.js, ale neviem, nepamätám sa, či som ju natlačil v rámci login formuláru aj do tohoto súboru. Hm, OK. Zabudol som git pushnúť moju novú app funkciu na GitHub, ale o čo sa tu ja snažím je to, že ty login zmeny, pridávaš do login vetvy. Register zmeny pridávaš do register vetvy. Na eventuálne ty máš ten register formulár hotový. Máš ho hotový, máš ho otestovaný a chceš tento kód dostať do hlavnej vetvy. Naspäť do master branchu, do reálnej apky, lebo inak to nemá zmysel. A ty vidíš, už predvídaš, že možno tu niečo nastane. <laughs> no, takže git branch máme vetvy, Login Master Register. Ak chceš viacej informácií, tak git branch. Pomočka VV znamená very verbose, veľmi výrečný. Po slovensky tento výpis ešte prihodí aj hash a taktiež názov posledného komitu, komentár posledného komitu na každej jednej vetve. Čo to je VV? A VVV je najlepšia česká kapela. E, rovnako Visual Studio Code ti zobrazuje všetky vetvy. Tu vľavo dole keď sa rozklikneš, tak vidíš, že ú, mám tu nejaké, mám tu tieto tri vetvy na mojom počítači, mám tu tri vetvy na vzdialenom počítači. Čo v pôvode, ty sa so môžeš prepínať medzi nimi, potrebujem sa vrátiť na master. Ja som to spravil kliknutím, ale je to to isté, ako keby som povedal git checkout master. Čekni out tohoto mastera. Uh. Na Master Vetve mám AppJS súbor, ten v sebe nemá žiadne funkcie. Ak ty chceš zmeny z niektorej vetvy dostať naspäť do hlavnej, tak prepni sa do hlavnej vetvy a ja chcem túto hlavnú vetvu, kód v nej zlúčiť merge, git merge, so zmenami na vetve login. Čiže zlúčim master s loginom, uuuu, uh. Či natiahnu sa mi zmeny z login vetvy do môjho mastera, ja som stále v master vetve, ale pribudli mi tie dve nové funkcie. Napríklad pribudol mi aj login formulár, a login a HTML súbor. Všetky zmeny z login vetvy sa natiahli do mastera. Podľa tohoto číselka pri šípke vždy vidíš, že hej, máš nejaké zmeny, ktoré môžem pušnúť na GitHub. OK, správa to za mňa Visual Studio Code, keď si také múdre. Medzi tým... Ja viem, že existuje ďalšia vetva. Vetva register. Či už ju robím ja, alebo ju robí vášo on po dokončení sa taktiež prepne do hlavnej vetvy master a túto master vetvu chce merge, chce ju zlúčiť so zmenami, ktoré spravil vo vetve register a keď to skúsi oh no, bam, konflikt uh, a ja zase musím ísť zmlátiť toho vašho potojdla. pomaly každý útrok to už je, čo vašu dostane cez hubu, lebo v app.js medzičasom už existuje moja nová funkcia app Avšak ona vyzerá inak ako tá funkcia, ktorú ja sa tam snažím narvať. Či ja to upravím takto? Ja poviem, že táto funkcia login tá je úplne v pohode. Tá nemá s ničím nič spoločné. Problém bol vo funkcii app, kde register vetva ma chcela presmerovať na registračný formulár a login vetva ma chcela presmerovať napríklad home na homepage. Či ja to spravím takto. Ak som už prihlásený, chcem sa presmerovať na homepage. V opačnom prípade... Ak ešte nie som prihlásený, chcem sa nechať presmerovať na registračný formulár. Dajme tomu, hej, vyzerá to v pohode. Aj vašová zmena, aj moja zmena sú zapracované. Takže ja komitnem túto zmenu. AppJS vyzerá v pohodičke. Komitnem zmenu. Visual Studio Code mi ukazuje šípko tri zmeny, ktoré sú pripravené na pušnutie. Nechám si ich pušnúť na GitHub. A keď sa vrátim naspäť, a refreshnem si homepage tohoto GitHub repozitára, tak vidím, že ú, mám tu login formulár, mám tu registračný formulár, v App.js mám zapracované všetky zmeny, ktoré každý kto kedy spravil, kód z login vetvy aj z register vetvy sú naspäť v masterovi, ale vytváral som ich kompletne v oddelenie bez toho, aby som si ohrozoval môj hlavný kód. Počas toho ja si môžem preštudovať históriu toho, akým spôsobom sa môj kód vyvíjal, či už takto cez GitHub, alebo ako som to ukazoval, pomocou starej dobrej GitLog parádičky, kde teraz vidíš, ako konzola sa tu už snaží nakresliť, ako sa vetví môj kód. Tu sa diali nejaké konflikty, v tomto prípade vidíme, že login a register vetvy sme zapracúvali naspäť do master vetvy. A toto bol git branch a git merge. Čo sa týka toho mergeovania, toho zlievania kódu z viacerých vetiev do jednej vetvy, tak tam môže nastať ten problém ohľadom toho, že či to chceš spraviť merge alebo rebase spôsobom. Pár častí dozadu som o tom hovoril trošičku. Oba princípy sú o tom istom. Ako dostať zmeny z jednej vetvy do druhej, na vysvetlenie rozdielu si trošičku pomôžem týmito grafmi. Zjednodušenie, merge spôsob je nedestruktívny a rebase je destruktívny. Pri merge ti zostanú dve vetvy. A zostala mi master vetva, zostala vetva s novou featúrou a ty presúvaš tie featúry, ty presúvaš tie zmeny medzi týmito dvoma vetvami, ktoré stále existujú. Kdežto rebase, ten by mal byť niekde tuto dole, rebase možnosť funguje štýlom že Rebase zoberie celú novú vetvu a nalepí ju na master. Spojí ich do jedného kusu a zostane jedna vetva. Veľmi zjednodušene som to povedal ale je môžeš si preštudovať. Koľko len toho chceš si toho môžeš načítať. V každom prípade v týme sa vy dohodnete, že čo chcete používať a prečo. Takže videl si vetvy, videl si branche, a ja si, že jednak vetvy, alebo mohol si odkúkať z toho, čo som ukazoval, že jednak vetvy ti pomáhajú chrániť tvoj kód od rozbitia, ale taktiež oni ti pomáhajú tú master vetvu udržať čistejšiu. Lebo vieš, ako funguje programovanie. Hej, na skutočnom projekte, keby ja začnem vyrábať login funkcionalitu, tak spravím 15 zmien a z tých potom 13 vymažem a tie dve zvyšné zmením a potom vytvorím 5 súbor a vytvorím ďalšie, začnem mažem, pridávam. Hej, nikto neprogramuje takým spôsobom, že má jasný plán v hlave a že si sadne a len píše bez zákopnutia. To není realita, ono všetko je taký jazz, všetko je to improvizácia, je to okresávanie, búranie, opracúvanie, skúšanie, padanie na hubu. Tak vyzerá naozajstný vývoj kódu. Väčšina kódu, čo ty napíšeš, vo výslednej apke nezostane. No a takýmto spôsobom, keď ja si robím vetvy, tak väčšina týchto tzv. zbytočných zmien, ktoré som porobil počas toho, ako som vyrábal login, tieto zmeny zostanú len v histórii tej login vetvy. Do master vetvy ja dám len ten finálny kód. Keď si potom ja pozriem vývoj tej master vetvy, tak budem mať jeden komit pred tým, ako existovala login feature a jeden komit po tom, čo bola hotová. A všetka tá improvizácia, čo k tomu viedla, všetkých 40 komitov medzi tým zostane pekne uprataných v login vetve. Takže znova to je na tebe a na týme, že kedy a ako používať branches, ale git samotný odporúča robiť kopu branches. Spraviť si vetvu vždy často, že vždy keď opravuješ bug, sprav si nový branch. Vždy keď robíš novú feature, sprav si nový branch. Či už tá feature je malilinka alebo velikánska, branch, merge, branch, merge, branch, merge. Niektorí na otázku, že kedy mám vytvoriť branch, odpovedajú áno.

Okrem tohoto GIT má ešte milión ďalších fičúr a pri reálnych projektoch s kolegami narazíš na milión zádrhlov, ale to sú všetko veci, ktoré vyriešite potom spolu. Ja som ti tu ukázal v tomto kurze to najdôležitejšie. Ak ty s GITom začínaš, tak už aj z tohoto tu sa ti môže kadiť z prdele. Jo? Ale ako som hovoril predtým, pokojne sa ty uč po kúskoch, jedno po druhom pomaličky daj tomu čas, bude to v pohode. Na Githube pri vytváraní nového REPa sa ti GIT ponúkol, že hej, Vytvorím za teba súbor s licenciou. Vytvorím ti súbor gitignore. I read me súbor. Ak ty nevieš, ktorú licenciu si vybrať, tak MIT je vždy solidná voľba. Ale akože ja nie som právnik, takže po poďme na ďalšie veci. Čo je Git Ignore? Oh, oh, jablko tvrdí, že sa máme učiť Git, ale teraz hovorí, že ho máme ignorovať. <laughs> Checkmate, slniečkár! Okay okay, ok, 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 dobre. Cez git ignore ty môžeš gitu povedať, aby ignoroval niektoré súbory a adresáre. Ja ti poviem v tomto videu že na ktoré súbory adresáre ty máš prdieť. Ukážem ti aj to, ako si git ignore vytvoriť ručne, ale taktiež väčšinu času to nebudeš musieť robiť, lebo rôzne nástroje ho vytvoria za teba. Určite si git ignore už videl, he, aj keď nepoužívaš git pri Rails, Laravel, Vue, Angulare. Tieto nástroje, čo som ti vymenoval, ti často naťahajú stovky megabajtov súborov na disk. Ale ty reálne napíšeš povedzme 10 súborov. Tak ty s ostatnými programátormi chceš zdieľať len týchto 10 súborov. Prípadne nejaké ďalšie súbory, ktoré ty používaš, sa môžu týkať iba teba. Napríklad, ak používate Visual Studio Code, tak Visual Studio Code si občas do skrytých súborov a adresárov ukladá nastavenia. A ty nechceš ostatným programátorom na tvojom týme nútiť tvoje nastavenia. Ech? Čiže git ignore. Ako tomu názov napovedá, je spôsob, ako tu povedať, ktoré súbory a adresáre má ignorovať, keby ty robíš angular. nechám si nainštalovať. Robíme angular. Medzitým si otvorí... Oh, Počkaj. Yes, prečo nie? Uh, Srdco sa so, so chcem používať, inštaluj medzitým. V druhom tabe si ja nechám nainštalovať Laravel. Že... Uh robíme Laravel, chvíľku si počkám, kým mi to celé zbehne, tak pri oboch ty používaš tzv. package manager. NPM pre JavaScript, Composer pre PHP a pre ne máš súbor s nastaveniami. A v ňom ty povieš, ktoré package sa majú stiahnuť z internetu. Čiže keby ja sa nastavím do... Robíme Angular, otvorím si ho vo Visual Studio Code, tak ten súbor s nastaveniami pre JavaScriptové aplikácie sa volá Package JSON. On hovorí, že každá apka si najprv potrebuje stiahnuť tieto package, tento kód z internetu. Kód ona reálne stiahne do adresára Node Modules. Keby tento Node Modules si ja pozriem, koľko zaberá, tak myslí na to, že ja nenapísal som jediný riadok kódu, a tento adresár má 320 MB. Prvý hard disk, čo ja som mal v počítači, mal 30 MB. Čiže potreboval by som čo, 11 takýchto hard diskov? a vážilo by to asi 20 kg. A aj tak by sa to všetko nezmestilo pravdepodobne. Jo, čiže definitívne ja nechcem všetok kód z môjho projektu nahrávať na GitHub, a ja tam nechcem posielať 300 MB pri každej zmene. Hej? A definitívne ja nepotrebujem kópie všetkého toho ukladať na svojom disku. A to je v pohode, lebo tebe reálne stačí náhrať na server na GitHub iba tento súbor package.json, pretože on v sebe má napísané, čo všetko sa má stiahnuť do toho node modulu z adresára. A NPM to vie stiahnuť za teba, takže ty definitívne node modules nepotrebuješ nahrávať na GitHub. Presne tento istý princíp pri Laraveli. S tým, že ale v Laraveli, keď si nechám otvoriť ten, Laravel je php projekt v Ten súbor s nastaveniami sa volá composer.json, ktorý vymenuje čo všetko treba poťahať z internetu, s tým, že v PAP projektoch sa stiahnu do adresára vendor. by si pozriem vendor, tak ten... A oh, vďaka vajciam svetým, tento má len 37 MB. No len. Ani toto by sa nezmestilo na ten jeden celý môj disk. <laughs> Čiže definitívne to nechcem ukladať, definitívne to nechcem posielať na server, nechcem týchto 40 MB robiť z toho zipku a posielať to Gmailom, hej, nič z toho nechcem robiť zálohy, nechcem to nahrávať na GitHub. Či ja môžem v Gite ignorovať adresár Vendor, jedine čo ja potrebujem tam nahrať je adresár Composer.json. JSON. Všimneš si taktiež to, že aj Laravel, aj Angular okrem iného vytvorili aj súbor s názvom .gitignore a no, môžeš si ho otvoriť a môžeš z toho čerpať inšpiráciu. No toto je celé. Je no toto je celý git Ty len vymenuješ súbory a adresáre pekne pod seba, ktoré sa majú ignorovať. Čiže všetky vendor adresáre, všetky node modules adresáre, všetky log súbory. V storage často bývajú rôzne dočasné alebo kešované súbory. Všetky bodka NV, toto sú tzv. environment variables, premenné prostredia. To sú súbory, ktoré definitívne nechceš s nikým zdieľať. To sú súbory s nastaveniami. A ty na svojom počítači chceš mať iné nastavenie ako na serveri. Napríklad, keď sa pripájaš na databázu s nejakým menom a heslom, tak na mojom počítači sa ja pripájam na inú databázu s iným menom, iným heslom ako na serveri. Tie sa týkajú len teba a len tvojho počítača. No a taký Angular, keby si otvorím, že robíme Angular, git ignore tak tento v sebe má ešte viac. Dočasné temp adresáre by si nemal nikam posielať dist, v ktorých je skompilovaný výsledok tvojej práce. To taktiež nepotrebuješ nikam posielať. No od Modus, to je klasika. Tu dole tieto sekcie sú zaujímavé. Všetky editory a všetky ID, ako som spomínal, si často vytvárajú skryté adresáre v tvojom projekte. S nastaveniami pre projekt a s históriou a tak ďalej. Napríklad keď vypneš Visual Studio Code a potom ho zapneš, tak sa ti naspäť pootvárajú všetky súbory, ktoré si mal otvorené. No možno je to vďaka tomu, že si to ukladá do skrytých súborov. To taktiež nechceš nahrávať na GitHub. To sú veci, ktoré sa týkajú len teba a len tvojho počítača. Všetky možné cache súbory, log súbory taktiež nechceš nahrávať. možné systémové a skryté súbory nechceš nahrávať. Ale vidíš, že git ignore je iba obyčajný súbor s názvom .gitignore, takže keby ja sa prepnem do môjho projektu, pridám si nový súbor .gitignore, a vymenuješ sem bum bum bum, čo chceš ignorovať. Ja do textu pod video dám odkazy na stránky, kde nájdeš návody, čo tam môžeš písať, ale tak ono, ja si myslím, že to je celkom zrejme aj z týchto príkladov. Máš cestu k súboru, Hviezdička znamená, že to môže byť čokoľvek, akýkoľvek súbor z tohoto adresára, ktorý končí na bodka key, čiže veľmi jednoducho si môžeš vytvoriť takýto súbor, ale taktiež vidíš, že inštalátory často vytvoria git ignor za teba. Napríklad tento Angular, keby sa ti páči, ty si ho kľudne môžeš skopčiť, vymazať, čo sa teba netýka, upraviť si ho tak, ako ho potrebuješ ty. Ale návyše navyše, navyše, navyše. Ak si fakt lenivý, tak môžeš ísť napríklad na takýto git ignore generátor a môžeš si povedať, že ja napríklad budem písať Node.js aplikáciu, budem na to používať Visual Studio Code a budem fungovať na Mac OS. Toto mi vygeneruje git ignore súbor, kde ja si ho môžem nakopčiť povymazávať z toho to, čo ja nepotrebujem, lebo akože toto vygenerovalo taký súbor, že Adam Sandler sa v hrobe obráti, aj keď tuším ešte nezomrel. V každom prípade, keby zistím, že čo, že čo, že čo, že testy, coverage, toto môžem, toto nebudem ja používať, Bauer nepoužívam, Grand nepoužívam, dajme tomu, že Next a Next používať nebudem, a ja, ty si to upravíš presne podľa toho, čo ty potrebuješ. Zostane ti súbor, git ignore, uložíš ho, komitneš novú zmenu, Edit. Git ignore. commit túto zmenu pušnem na server git push s tým, že teraz keby ja vytvorím nový súbor .nv a či už ja alebo nejaký inštalátor mi vytvorí nový adresár s názvom node modules, tak napriek tomu, že ja som teraz pridal evidentne dva nové súbory, git status mi povie, že, o, oh, ako absolútne žiadna zmena, nič sa neudialo. <laughs> Rovnako Source Control okno, ak sa do neho prepnem, môžem refreshovať, koľko chcem. O, oh, nič úplne pôjde, žiadna zmena sa neudiala. Git je teraz slepý a hluchý a rovnako vidíš vo Visual Studio Code, že on vyznačuje tieto súbory a adresáre takým vyšednutým fontom. Možno to vidíš, možno nie. Je to o niečo tmavší odtieň šedej na mojej obrazovke. Takže git, súbory a adresáre komplet ignoruje a ja, ja som jablko, ja ignorujem iba tú bolesť vo svojom srdci a tvárim sa, že neexistuje. Už akože škrabem dno s týmto git kurzom. Ako, vieš čo, vieš čo? E, idem ti markdown, dám ti markdown kurz. Pre, ako prečo nie? Už vieš Git. Už vieš GitHub. Už vieš viac než dosť na to, aby si ich veselo mohol používať. Ešte ťa naučím jednu vec. Ale predtým ti niečo prikážem. Prikážem ti. Prikazujem ti. Dať mi odber. Dať mi subscribe na tento Rob web YouTube kanál. Budú tam videá o Node.js, možno Deno, možno jedného dňa Rust. Kopá veci už teraz tu je Svelte, React, Angular. Daj odber, ak sa ti toto páčilo. A ak sa ti toto páčilo, veľmi a chceš ďalšie veci, ktoré sa ti budú páčiť a chceš mi s nimi pomôcť peniazmi, <t> tak mám Patreon. Odkaz nájdeš dole v popise videa. OK, čiže my tu máme čo? My tu máme súbor readme.md .md znamená markdown. GitHub tento súbor readme.md zobrazuje na homepage projektu. Vidíš ho tu? Markdown slúži na formátovanie textu, kde napríklad mriežka je nadpis dve mriežky, je menší nadpis. A čím viac mriežok, tým menší nadpis. Ak nejaký text hodíš do dvoch hviezdičiek, je tučný. A inak hviezdičky sú odrážky v zozname. Takže tento kód sa naformátuje nadpis menší odrážky tučné. A keďže tento readme súbor GitHub zobrazuje priamo na stránke projektu, tak toto je najlepšie miesto, kam ty môžeš dať popis toho projektu. Postup, ako si tvoj kód ľudia nainštalujú, krátku dokumentáciu k tomu, ako sa používa. Čiže ja, kebych chcem pracovať, pre istotu si púlnem, akékoľvek zmeny mohli nastať. Ja som v pohode, žiadne zmeny. V code ja mám nainštalovaný extension s názvom Markdown Preview. Markdown Preview Enhanced, ktorý spôsobí, že ja si môžem nechať zobraziť môj súbor na jednej strane. Markdown to the side, open preview to the side, kde keď ty píšeš, automaticky sa reflektujú zmeny. No a ja som už párkrát spomínal, že v popise pod videom nájdeš všetky príkazy, ktoré ukazujem v tomto kurze. Idem to vyrobiť, tento popis, tento zoznam všetkých príkazov a linkov, tu v priamom prenos. Ok, ok, není to v priamom prenose, lebo toto video je nahrávané do pr Čiže podobne ako HTML, Markdown do textu pridáva značky, na základe ktorých sa potom text naformátuje. Keď sem prihodíš link, tak to v pohode funguje ako link. Ak by som ja ale chcel spraviť takýto odkaz, že celý ho nájdeš zdarma na YouTube. A toto YouTube chcem spraviť klikateľné. Tak, ten text, ktorý má byť klikateľný, dáš do hranatých zátvoriek a rovno za nimi dáš odkaz. Keďže ja zatiaľ neviem, aký presne YouTube link to bude, tak sa môžem zatiaľ hodiť robweb.sk. A teraz celý zdarma na YouTube je klikateľný link, ktorý ťa vezme na robweb.sk. Hovorím, že dve hviezdičky, spravia z textu tučný text, kde pod to ja môžem hodiť Enter, ďalší kus textu. A aj jeden trik, jeden malý fígel. Napriek tomu, že ja som dal Enter evidentne, tak v mojom preview je Enter odignorovaný. V Markdowne, ak ho chceš zachovať, daj dve medzery na koniec predošlej vety. Tri pomočky, bum, spravíš čiaru. A potom to si môžeš hodiť napríklad nejaký podnadpis, kde znova hodím trocha textu. Znova. Ak chceš odentrovať tento riadok na koniec predošleho, bum, bum, medzera, medzera, Enter. Nice. Kód dávaš do takýchto backtickov. Okay? Teoreticky môžeš spraviť, myslím, že aj tabulátor, ale oficiálne, dajme tomu, ho dávaš do troch backtickov. Te niekedy môžeš ešte aj určiť, že akým spôsobom sa má vyfarbiť. Tu bude HTML kód, tu bude CSS kód, alebo to bude nejaký všeobecný kód kód. Kam ja? Budem prihadzovať príkazy. Na domácu úlohu ty si nájdeš, ako na klavesnici spravíš tento backtick. <laughs> Môžem prihodiť ďalšiu vetu, ďalší link, ďalší odstavec, znova kus kódu. Ak chceš kurvízu, čiže italics, hodíš potržník, druhý potržník, bum bum. Takisto fungujú aj hviezdičky. Keby tam šupneš dva potržníky, malo by to byť bold, malo by to byť tlsté. Ale ja som si zaužíval, že potržník mi robím italics a dvoma hviezdičkami robím tučné písmo. Kde OK, znova dáme si trocha kódu. Šup. Hodím si ďalšiu sekciu, rozdelujem to podľa toho, ako som ukazoval vo videách, hej, toto sú základné príkazy a takýmto spôsobom ty pekne postupuješ potom na veky. Najmä tomu, keďže robím úpravy, tak môžem pridať tento súbor a že OK, toto je readme draft 1. Že pridám nový commit, tento commit ja ho pušnem na server dole s tou ikonkou a čeknem si, ako vyzerá homepage môjho projektu. Je to relatívne OK, s výnimkou týchto neboli zachované tie moje medzery evidentne. Editnem to priamo tu cez GitHub. Čiže ak ja naozaj chcem zariadiť, aby bol Enter za touto veto a Enter za touto metou, šláňem tam dve medzery, uložím, pum pum, pum pum, nice nice, nice nice. Takže spravil som úpravu cez GitHub, takže hodím si jeden starý dobrý GitPool, nech sa mi refreshne, nech pracujem s aktuálnym kódom, ktorý sebe má tie medzery. ňo. No. Pokračujem a aj teraz sa tvárim, že akože to vypisujem postupne, ale samozrejme nebudem ťa vraždiť takým niečím, hej. Ale pre zopakovanie, po ďalšej zmene, chcem komitnúť všetky zmenené súbory s tým, že readme, draft číslo 2, git push, origin master, natlačím ho aj na server, refresh na github, pekne sa mi buduje tento dokument, nakopčím zvyšok, poslednú rundu, Môžem spraviť znova. Označím si readme, že chcem, aby zmeny sa ocitli v ďalšej verzii. Readme, draft číslo 3, pum. A čisté ešte pre zmenu dám git push tento raz. Cez command paletu natlačím tieto zmeny na github. Refreshnem. Eh, a evidentne mám Visual Studio Code nastavené tak, že to vymazáva nadbytočné medzery. Takže ja to možno zritujem priamo. Cez GitHub, Readme draft číslo 4. Very nice, very nice, very nice. Všetky príkazy, všetky linky, čo som ukazoval v rámci kurzu. Kopa linkov navýše na ďalšie články, ktoré som ani neukázal v rámci kurzu. Všetko je tu na tejto stránke, respektíve na mojom verejnom githube A posledná vec, čo správim teraz, je, že ja vyhodím do vzduchu absolútne všetky zvyšné súbory, ktoré mi tu zostali. Pretože ja chcem, aby existoval tento verejný repozitár, ale jediné, čo ma z neho naozaj zaujíma, je tento readme súbor. A všetky ostatné vymažem a taktiež to zneužijem ako metaforu. Na to, že keď programuješ, tak vo výsledku väčšina kódu, čo si napísal, tam nezostane. Zostane len ten kód, ktorý je správny. Len to, čo je potrebné. A potrebný a užitočný v tomto prípade je iba tento zoznam príkazov a odkazov. <laughs> všetky ostatné súbory som vytvoril len na to, aby som ti tie príkazy vysvetlil. Čiže všetky súbory, nechám tam možno git ignore, nechám tam readme, všetky zvyšné súbory, d mother hacking lead move to trash. A posledná vec, čo ja spravím, tento raz, priamo cez terminál, overím si status mojho projektu, Ú, je tu 5 súborov, ok, git add bodka, označím si 5 súborov, overím si status, 5 súborov je pripravených, 5 zmien, 5 radikálnych zmien je pripravených na to, aby sa ocitli v novej verzii aplikácie, čo ja potvrdím s našim posledným git commit s komentárom I destroyed everything. everything. Oh. <laughs> Že by som to trošičku prehnal. Everything. <laughs> git push origin. Mother Hacking Master. A rozlúčime sa s poslednou chybou, ktorú v tomto git kurze dostanem. Natiahnem si podľa toho, ako mi radí všetky tie úpravy, ktoré som porobil v rámci readme súboru a moje zmeny natlačím na Origin Master. A teraz som done. Ale aj keď som ja všetko vymazal, tak ty vieš, že git zaznamenal celú verziu vývoja projektu, k svojmu kódu sa vždy vieš dostať naspäť, si v absolútnej pohodičke, nemáš sa čoho báť, aj keď všetko vymažeš. A mne tu zostalo to, čo tu má byť. A ak som na niečo zabudol napríklad, alebo ak tu nájdeš preklep, tak úplne kľudne môžeš spraviť pull request, opraviť moju chybu, ak zhodnotím, že máš pravdu, tak tvoj návrh príjmem a spoločne spravíme open source. A toto bol Git a toto bol GitHub a ja som bol jablko a daj mi ten odber a daj mi tie peniaze cez Patreon a